Dobrý deň vám všetkým. A ďakujem organizátorom tejto konferencie za to, že môžem povedať niektoré svoje myšlienky a názory. Myslím si, že dôvod, prečo ma zavolali na túto konferenciu, je, že som mal príležitosť byť pri tom, keď toto všetko, čo tu asi dnes ideme riešiť, tá počítačová bezpečnosť, keď to do značnej miery začínalo na Slovensku. Teda mal som tu šancu v tých úvodných 90. rokoch veľmi sa živo vtedy ako študent zaujímať o tú počítačovú bezpečnosť tak nejak z rôznych stránok. A áno, častokrát mám aj tú nálepku hacker. I keď, pozor, ja nie som ten hacker za dverami z titulku tejto konferencie. A vlastne ja tú nálepku skôr nemám rád, pretože evokuje akoby dve veci. Jedna je, že som technicky asi nadúpaný, ale eticky tak nejak pochybný. Myslím si, že presný opak je pravdou. Skôr vlastne, ako bolo spomenuté, tá moja kariéra bola taká skôr akoby manažérská alebo obchodno-marketingová na tomto poli. Takže hej, vlastne, ja som ekonóm a marketér. Možno až paradox, že teda mám keynote na security konferencii. Hej, ekonóm a marketér. Po tomto odhalení dúfam, že ma organizátori konferencie neodstránia z toho keynotu. Skúsim rýchlo teda obhájiť, prečo si myslím, že stále vám viem povedať niečo zaujímavé na tému počítačová bezpečnosť. Možno, že v rozpore s tým, alebo práve preto, že ako ekonóm sa dívam tak na viacej, aj na tú počítačovú bezpečnosť cez čísla, akoby tá big data a tieto veci. A možno ako marketér som možno vnímavejší, alebo možno nie viac, ale možno inak vnímam tú psychológiu tej počítačovej bezpečnosti. A teda ešte v doplnku k tomu, že som ozaj mal možnosť vidieť ten začiatok toho celého v tých 90. rokoch, tak predsa teda vám skúsim priniesť niečo nové do tejto oblasti. A teda môj plán postupu, alebo teda agenda, je takáto. Najprv teda skúsim povedať o tom, nejaký môj pohľad, ako to akoby začalo a možno povedať vám o tom nie nejaké anekdoty o hackeroch z tých 90. rokov, ale skôr o tom, prečo tí, možno vtedy, tak tí mladí nadšenci robili to, čo robili, akú mali motiváciu, čo sa s tým snažili povedať a čo oni vtedy z toho celého v nás zanechali, ako zmenili náš pohľad na počítačovú bezpečnosť. A potom to skúsim premostiť niekde do dnešnej doby a do tej éry cloudu, lebo ako už bolo spomenuté, tým sa teraz živím. Robím u jedného z tých, ale možno, že u najväčšieho cloudového poskytovateľa na Slovensku. Je to vidieť z tej magentovej farby na slajdoch, že teda u ktorého. I keď o tom nebude táto prezentácia, ale tie moje skúsenosti s cloudom vychádzajú práve odtiaľ. Takže ako to všetko začalo, môj pohľad? Podľa mňa takto. Ale teda aspoň moje vnímanie počítačov ešte keď som mal, ja neviem, 10-15 rokov, alebo tak, veľmi formovala fikcia. Počítače vtedy, dá sa možno tvrdiť, neboli zase až také vzrušujúce, no určite nie ako dnes, hej. Ja som Sinclairista, ja som mal ZX Spectrum. Ono zase až tak veľa zaujímavých vecí sa na tom nedalo čo poriešiť, hlavne teda možno v mojom veku. Čiže pre mňa to bolo skôr kombinácia toho ZX Spectra s tými knížkami, hej, také science fiction. Akože chvála Bohu, v Československu ešte teda za komunizmu neboli dostupné také tie americké science fiction, kde iba nejaké roboty laserami po sebe strieľali, ale práve možno taká tá, že ruská alebo slovanská science fiction, kde sa skôr rozoberali také tie psychologické aspekty. Čiže na tých počítačoch bolo vzrušujúce nie, čo v tej chvíli dokázali, ale čo raz možno dokážu. Hej, čo to s nami spraví, aké to bude mať dopady možno na nejaké tie sociálne väzby, psychológiu ľudí a tak ďalej. Ondřejev napríklad, český autor sci-fi, ktorého ste možno čítali, už vtedy hovoril o tom, že raz se přepojí databázy všechny databázy svieta do jednej databázy. On v podstate predpovedal Google,
10 rokov predtým, ako bol, hej, hovoril, že budeme ako rybičky v akváriu, budú nás veľké korporácie sledovať každý náš pohyb. To je presne ten pocit, čo mám, keď si pozerám, čo môj androidový telefón proste všetko si sťahuje a pozerá a presne vie, kde som. Takže to základná, tie úvahy možno tých ľudí v tej dobe išli týmto smerom. A preto aj potom také tie prvé stále môžeme volať možno tie hackerské počiny, súviseli s týmto. Hej. Bol taký ten experiment, takéto skúšanie, čo to s námi spraví a to pochopenie a vnímanie, že možno, že až príliš sme v tej dobe verili tým počítačom. Mali sme v nich plnú dôveru. Taký zábavný hack, čo sa tak občas uvádza z tej doby, čo takí tí slovenskí chlapci sme boli za tým, je, že sme spravili taký jednoduchý patch do Sendmailu, poštového programu, ktorý menil takú bežnú slovenčinu na takú trochu vulgárnu. Takým jednoduchým pravidlom, že keď bola spojka, že čiarka alebo, tak sa tam dalo čiarka alebo a niečo a tak. A potom už len bolo zábavné sledovať, čo to s ľuďmi robilo, lebo oni vtedy, a dnes podľa mňa trošku menej, plne verili, že veď predsa počítač nespraví chybu. On sa jednak nemýli, jednak sa nedá napadnúť, niečo ako hacker neexistuje, sme vtedy vlastne ešte stále nevedeli. A preto také tie prvé počiny, také tie študentské zábavky išli presne týmto smerom. Hej. Čo to teda zanechalo, aký to má dopad dnes? Myslím si, že práve tento, hej? Že také tie prvé študentské žarty, také tie deface'y tých prvých vznikajúcich webov, ktoré robili také tie, možno si pamätáte, skupiny Chert, Cert, Hysteria, to je server, ktorý som vtedy prevádzkoval, taký časopis o počítačovej bezpečnosti, ktorý sa volal Prielom, sme vtedy písali. Tak ten podľa mňa toto spravil. Možno, že dokonca ako keby vytvoril vám trh do istej miery v tom, že ľudia si uvedomovali, že tie počítače naozaj sú zraniteľné. Tu také krátke technické okienko, hej, taká vsúka technická, že teda ako to vyzeralo, čo to teda robili tí hackeri v tých 90. rokoch. Lebo pozor, určite sú to úplne iní ľudia a s úplne inou motiváciou ako tí, o ktorých je vlastne skutočne táto konferencia, ako dneska tí zlí chlapci tam z toho Ruska, Bulharska, Nigérie a tak ďalej. Vtedy to naozaj bolo o takomto nejakom spoznávaní. Jednoznačne vtedy platila informačná asymetria do výrazne väčšej miery ako dnes v jednom aspekte. A to, že naozaj informácie o nejakých bezpečnostných dierach neboli bežne dostupné, vznikol vtedy, ak si pamätáte mnohí, ten backtrack, nejaký mailing a tak ďalej, to len postupne vznikalo a teda zero day exploity boli použiteľné, zero day, oni boli v podstate 365 day exploity, lebo sa dali akoby dlho používať. I keď pozor, ja si myslím, že informačná asymetria je aj dnes. Pretože práve, že síce sú všetky informácie o bezpečnostných dierach a veciach a tak akože dostupné, okrem tých úplne nejakých tajných zero day. Ale zase máme taký pretlak informácií a také množstvo, že nájsť to práve je možno, že dosť ťažké. Jedna z neskorších prezentácií od Juraja Bednara, neviem, čo tu už je Juraj, tak iba uvediem, on bude hovoriť o zraniteľnosti, myslím si teda z tej tĺky SCADA systémov alebo tých rôznych priemyselných systémov. Tam sa zdá byť, že to je ako príklad miesta, kde stále je tá informačná asymetria, kde stále tá informovanosť je pomerne nízka. Už vtedy, by ste sa divili, boli tie útoky alebo tie pokusy hackerov do vysokej miere automatizované. Hej? A áno, vtedy sme to robili jednoducho Netcat je treba taký nejaký program Linuxový, Unixový na pripájanie po sieti. V Bashi alebo v Perli sa robili jednoduché skripty a do veľkej miery boli tie veci automatizované. A to vidím aj dnes. Hej? A už vtedy bol nepomer medzi tým, že tie útoky boli do veľkej miery automatizované, ale administratorská robota bola ručná. A dnes máme 2016 a stále si myslím, že je príliš veľa ručnej práce adminovskej a podľa mňa jednoznačne je doba, kedy to končí. Hej, je tu ten fenomén Puppet, CF Engine a tak ďalej. Veci, ktoré ako určite 5 rokov od teraz už, akože nikto nebude normálne ručne si adminovať alebo už vôbec neinštalovať server. Prichádza cloudová éra, kedy už server sú není nejaké domáce zvieratka, ale proste dobytok, ktorý akože už len nainštalujem úplne automaticky a zruším, keď ho nepotrebujem a podobne.
Čiže tá automatizácia veľmi, veľmi dôležitý fenomén. Takisto aj pre oblasť security, hej, kde treba, ako náhle prevádzkujete internetovú aplikáciu a ona samozrejme hneď schytáva nejaké pokusné útoky, tak už len treba to cloudové škálovanie aplikácie tým, že mi okamžite nabehne, sprovižňuje sa, vytvorí sa ďalší server v horizontálnej škálovanej cloudovej architektúre. To je taký základný spôsob ochrany aj do blízkej budúcnosti. Vtedy sa dalo snifovať sieť, hej, akože nešifrovali sa prepojenia, neboli switche, boli huby, takže keď sa sieťová karta prepala do takého promiskuitného módu, tak si vlastne videli všetok trafik na tej lokálnej sieti. Dnes sa asi takmer všetko, alebo všetko dôležité a teda takmer všetko šifruje na tej sieti, tak si môžete myslieť, že toto už nie je validný point. Ale v súvislosti s tým posledným a to, že už vtedy bolo veľkom. Už v 90. rokoch sa robili backdoory do systémových aplikácií, do tých kľúčových bináriek v Linuxe, čo stále sa dneska ľudia neuvedomujú, že programy, ktorým veria, môžu byť nejako modifikované, môžu byť upravené. A opäť možno bod na tú automatizovanú správu, že niečo ako konfiguračný backdoor, že keď niekto mi zmení konfigurák a spraví tam nejakú dierku, už nemá miesto. Hej, tam musí prísť ten robotík, ten Puppet, alebo CF Engine, alebo takéto niečo a dať to naspäť do poriadku. Ja teda sám som bol pri implementácii CF Engineu na automatizovanú správu a musím povedať, že má to aj nejaké hrozby, akoby súvisiace s tým predošlým slajdom, že človek a stroj. Raz sa nám popravde aj celkom zbláznil ten CF Engine a vybehol a začal nám preinštalovať všetky systémy, museli sme ho zabiť, bolo to skôr ako z Terminátora z toho filmu. Čo je toto? Čo je zvedavosť? Zvedavosť je podľa mňa druhý základný taký ten pilier motivácie tých ľudí, ktorí sa začali motať okolo tej druhej strany barikády počítačovej bezpečnosti. Zvedavosť je teda tá schopnosť možno pozrieť sa na veci z nadhľadu, hej, taký ten záujem, taký ten drive, študovať si veci, hútať, ako veci fungujú. Toto bol veľmi dôležitý pilier. A s veľmi silným odkazom pre dnešok, hej. Také tie prvé hackerské americké skupiny, možno ste čítali o Legion of Doom napríklad. Fiber Optic bol môj taký idol. Tam bola veľmi silná tá téma o tom, že sa tí ľudia nevedeli dostať k tým informáciám. Pred pár dňami som bol na takej záhradnej party s Hromym, taký ten pravý hacker v mojom zmysle, taký ten etický, veľmi bystrý človek, ktorý spravil taký komunitný portál, ktorý sa volá Kyberia. On pred, 20 rokmi preskakoval plot slovenských telekomunikácií na Jarošovej a hrabal sa v Smendiaku, pretože viete, po čom túžil? Po manuáli k HP Unixu, ktorý nebol dostupný. Dneska sa dá stiahnuť z netu a musíte kopať niekedy adminov, alebo čo by ste vôbec prečítali. Milo som rozmýšľal, ako nám Google v tomto strašne škodí, že už netreba rozumieť veci a musíte nejaké vygooglite si riešenie. Hej. Mal som taký problém s Fortinet klientom na Macu a som si vygooglil riešenie. V nejakej diskusnej skupine bol taký veľký skript plný, ktorý bol treba bežať pod rútom. Ja som sa ho chytil a šupol a potom som si uvedomil, že to je vlastne možno nie vôbec dobré nerozumieť veciam. Odkaz z minulosti, treba byť zvedavý. Security je oblasť, kde musíte byť aj zanietení pre tú vec, musíte byť aj fanúšik, musí to byť aj hobby, aby to vedel robiť človek dobre. Hej. Toto, dámy a páni, môže byť normálne, že oficiálna security stratégia, časť vašej, choďte za majiteľom firmou CIO, keď ste security officer a povedzte, toto je súčasť mojej stratégie. Byť zvedavý, pátrať, hútať, zamestnávajte zvedavých ľudí. Ja vám robím, možno si poviete, vo veľkej 3000 ľudí máme korporácií, ktorá je možno menej dynamická, taký dinosaurus a tak. A predsa tam nachádzam zvedavých ľudí. Napríklad na našom security oddelení som našiel mladého chalana, neviem, či tu dneska náhodou není, Jozef Kováč sa volá, není. Má také meno, aké by som si ho vymyslel. Že mladý chalan, ktorý rieši, ináč veľmi zaujímavý fenomén, čo dnešnej doby, centralizované logovanie. Na platforme Logstash, Elasticsearch, Kibana spracováva 450 miliónov logov denne.
Pýtam sa, chcem, aby mi to ukázala, tak hovorím, no tuto som si upravil časti kódu, aby to vedelo robiť multiočasť a tak ďalej. Sám po večeroch, po nociach, vo voľnom čase, to je človek, ktorého chcete mať na security oddelení. Bez tej zvedavosti sa to inak podľa mňa nedá ustať. Hej. Teraz skúsim, koľko mám času, premostiť do éry cloudu. Ako s týmto celým súvisí éra cloudu? No, nepochybne je tu, hej. Asi by cloud mal byť súčasťou stratégie v každej IT firme dnes. Pomaly to prichádza to od západu, veľmi tým žijem, veľmi to vnímam. Tie typické dôvody sú tieto, a o tomto nebudem hovoriť, samozrejme tie nižšie náklady, hlavne v súvislosti s flexibilitou, hej. Hlavne keď potrebujem hrstku serverov dnes, ale zajtra už nie, tak na toto je samozrejme cloud ideálny. Ale postupne tí zákazníci, ktorí prichádzajú do cloudu, sú motivovaní tým posledným koliečkom, tou dynamikou. Hej. Žijeme v dynamickej dobe, všetko sa neustále mení, aj odvetvia, ktoré sú také tie úplne tradičné, tie kamenné, sú zrazu ohrozené úplne niečím novým. Môžete mať parádny hotel v centre Bratislavy, myslíte si, že ste závodov, ale zrazu príde Airbnb a zrazu vám konkurujú babky z osídliska svojimi bytmi a v podstate pomerne úspešne, pretože ten user experience je možno aj lepší, než tá uhundraná recepčná na tom hoteli. A ako sa proti tomu brániť, teda, hej, okamžite postaviť rýchlo, dynamicky online služby, apky, ktoré budú dávať ten user experience veľmi bezpečným spôsobom tomu užívateľovi. Tam je ten prvok bezpečnosti. Nedá sa to už robiť tak, že si zbehnem, kúpim servere, nainštalujem, zašrobujem, nainštalujem Apache a tak ďalej. Tá dynamika súvisiaca s cloudom je možno ten pravý dôvod, prečo zákazníci budú prichádzať. A týka sa to aj security. Potrebujete blesku rýchlo reagovať na nové security hrozby. Už do veľkej miery sa dá argumentovať, že nie je čas už len napríklad riešiť hardware. A prekvapivo, bezpečnosť je dôvod, prečo firmy prichádzajú do cloudu. A ako keby sa, podľa mňa sa mení to vnímanie, hej, že ešte nedávno častokrát hlavne security officeri a tak hovoria, cloud, to je ten Snowden a tak, a ja nechcem, aby NSA čítalo moje veci alebo niekto, a to je nabúrateľné tak. Môj osobný pohľad na bezpečnosť v cloude, je to o dôvere predovšetkým, hej. Ten cloudový poskytovateľ ja vám neukážem moje firewallové nastavenia, alebo Microsoft Azure, alebo niekto, hej. Zákazníkom typicky sa hovorí, že predovšetkým najprv treba zvážiť, ohodnotiť, koľko energie je ktorá organizácia schopná, úsilia a peňazí dať do bezpečnosti a koľko dávajú firmy typu ozaj ten Amazon, Azure, tí veľkí cloudoví užívateľia. Podľa mňa osobne v tejto veľmi rýchlej, dynamickej dobe sú také dve možnosti, ako ustáť ten silný security tlak. Jeden je ten predošlý slide, tá zvedavosť, ten kontinuálny drive, to hľadanie poznatkov. A ten druhý je spoľahnúť sa na niekoho fundovaného. A teraz ten cloud security tým celým nemyslím len ísť do Azure, ale aj spoľahnúť sa na odborníkov, ktorých vás tu sedí nepreberné množstvo. Čiže ten fenomén security ako služba, hej, outsourcing security, security na kľúč. Musíte, keď ste security officer, prekonať v sebe možno iba ten psychologický aspekt toho, že tú kontrolu posuniete niekomu inému, ale typicky už teda ďaleko fundovanejšiu, pretože na to má zdroje a ten drive. Posledná úvaha o cloude. Málo kedy sa píše o cloude v súvislosti s kolaboráciou alebo v súvislosti s tým, že ľudia vedia úplne inak pracovať. A aj security ľudia vedia v cloude úplne inak pracovať. Čiže už je tá tam éra, kedy si spravíte aj návrh konfigurácie alebo návrh security stratégie, pošlete to kolegovi ako attachment mailom vo Worde, že prosím ťa, pošli mi pripomienky a nezabudni zapnúť sledovanie zmien vo Worde. Dneska je to, tie veci ako Google Docs, Office 365 a tak ďalej, prinášajú úplne iný spôsob práce, hej, dynamická komunikácia. Niektoré veci sa vrácajú. Vždy som zažil na security oddeleniach treba z IRC ako v 90. rokoch ako spôsob také tej agilnej komunikácie. Mám dojem, že Slack je dneska úplne to isté. Používajte Slack na práve takúto intenzívnu spoluprácu na tom security oddelení.
rozdiel v energii je obrovský. Ja vravím vám, že je to ten rozdiel robiť na niečom v cloude, kolaborovať a robiť akoby izolovaní ľudia, je ako keď si kopem loptu o stenu a ako keď si zahrám futbal s kamarátmi, hej. To nasadenie, výsledok, energia, to všetko je obrovský rozdiel. Týmto ukončím svoju prezentáciu a či na záver, ako to skúsim zhrnúť. Myslím si, že nám tí hackeri z tých 90. rokov jednoznačne povedali, že je potrebné vo zvýšenej miere dbať nad bezpečnosťou systémov, že netreba veriť tým strojom a tým počítačom, že je úplne potrebná tá zvedavosť, ten drive v tej celej oblasti. No a teda v neposlednej rade myslím, že toto celé posúva do značnej miery do cloudu a je na vás hútať nad tým, ako to možno premietnúť vo svoj prospech. Ďakujem za pozornosť.